Pán Ďurana, mali ste možnosť pozrieť si návrh rozpočtu na budúci rok. Ako ho hodnotíte? Toho času bolo zatiaľ málo. Ide o materiály, ktoré majú takmer 200 strán, takže toto bude také predbežné hodnotenie. K nejakým spresneniam sa ešte dostaneme neskôr. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že keďže vláda ten prvý pol rok spala a neprijala žiadne zákony, ktoré by jej umožnili meniť výdavkovú štruktúru, rozpočet sa nemohol zmeniť ako taký. Na jednej strane je to dobrá správa, pretože sa na nás nechystá nové rozsiahle prerozdeľovanie a rozdávanie. Na druhej strane je to zlá správa, pretože to znamená, že to plýtvanie, ktoré tam bolo doteraz, tam bude aj naďalej. Je to zaujímavé aj z toho pohľadu, že ešte v roku 2012 vláda tvrdila, že pre nedostatok času tie prijímané konsolidačné opatrenia sú na strane príjmov, zvyšujú sa dane. V roku vravela tiež, že najprv sa zvyšia dane a potom bude čas prijímať úsporné opatrenia. To sa malo deť v tomto roku, ale za celý ten pol rok sa v podstate nič neprijalo, čo by mohlo mať zásadný vplyv na výdavky a na budúce úspory. K tomu sa ešte pridal z pohľadu vlády veľmi príjemný list od Európskej komisie, ktorá v podstate umožnila za istých predpokladov vláde spomaliť to tempo konsolidácie, ktoré si vláda sama vytýčila. Znamená to teda, že v nominálnych hodnotách na budúci rok by mala verejná správa skončiť s vyšším schodkom ako v tomto roku, ale to ešte za predpokladu, že vláda a ostatné ministerstva príjmu konsolidačné opatrenia a podarí sa zvýšiť príjmy, čo by teda mohlo znížiť schodok o 700 miliónov eur, to je zhruba 1% HDP. 700 miliónov eur je pomerne veľká čiastka a gro tejto čiastky, 400 miliónov eur, spočíva v takej tajomnej položke, ktorá sa nazýva zefektívnenie verejnej správy. Je to taká mystická metóda, ktorou minister vnútra Kaliňák hovorí, že keď sa pospájajú niektoré úrady a zavedie sa elektronizácia, tak verejná správa ušetrí 400 miliónov eur. Nikto nikde však nevysvetlil, že na čo. Nikto nikde ani len nenaznačil, koľko ľudí by malo prísť o prácu, aby sa mohlo ušetriť. Je to teda dosť tak postavené na vode táto položka. Ja sám si celkom neviem predstaviť, že 400 miliónov eur je celkom dosť, ak si zoberieme, že všetci zamestnanci platení zo štátneho rozpočtu na mzdách a na odvodoch stoja 2 miliardy eur. Tá prevádzka verejnej správy vyjde zhruba na 1,5 miliardy eur. Takže ušetriť 400 miliónov z 3,5 miliardy je celkom fuška a nedá sa to urobiť bez nejakej koncepcie, stratégie a bez toho, aby bol človek zlý. Pretože to, čo sa udialo doteraz, to, čo sa schováva pod názvom ESO, efektívna a vlastne ani presne neviem, čo tá skratka znamená, ale znamená to, že sa zlúčilo niekoľko úradov s minimálnym vplyvom na zamestnanosť. Možno, že sa predajú nejaké nehnuteľnosti, ale úspora 400 miliónov eur z toho rozhodne nečíha. Takže budeme s napätím očakávať, či v období, kým parlament príjme zákon o štátnom rozpočte, dôjde skutočne k definovaniu týchto úspor, lebo ak tomu nedôjde, tak ten schodok by bol potom vyšší 3,8%, bol by to porušenie našich záväzkov, dostali by sme sa naspäť do procedúry nadmerného deficitu a nebolo by to dobré. Čiže vláda predložila rozpočet, v ktorom sa predpokladá konsolidácia a tá konsolidácia ešte nie je definovaná a to, čo je tam navrhnuté, je neopodstatnené. Zaujímavý je ten rozpočet aj z pohľadu vývoja hrubého dlhu alebo verejného dlhu, ktorý je teraz zvlášť veľkou témou, pretože aj súčasná vláda ústavnou väčšinou prijala zákon o dlhovej brzde, ktorý sa príliš skoro stal celkom nebezpečnou hrozbou, pretože ak by dlh predkročil 57% HDP, vláda by nemohla predložiť deficitný rozpočet verejnej správy. Čiže ona nám teraz predložila rozpočet verejnej správy na rok 2014 s deficitom 2,2 miliardy eur. Len pre ilustráciu, 2,2 miliardy eur je polovica príjmov z DPH-čky. Čiže predstava, že by predložila vyrovnaný rozpočet je veľmi, veľmi náročná a dokázalo by to asi 7 krízových manažérov,
ktorí by urobili radikálny zásah do hospodárenia verejnej správy, ale myslím, že sme ešte nezažili ministerstvo financií, ktoré by dokázalo takto osekať verejné rozpočty. Vláda sa teda snaží tejto hranici vyhnúť. Predložila nám rozpočet, v ktorom je táto hranica, ktorá by mala dosiahnuť 56,9% HDP. Čiže sa pohybuje veľmi na tenkom ľade a ak nedôjde k tomu optimistickému predpokladu rastu ekonomiky, tak by sa mohla dostať cez tú hranicu. Ale nie je to zase až tak nebezpečné, pretože vláda má nástroje, akými účtovné nástroje, akými dokáže predísť tomuto. A môžeme uviesť hneď tri príklady. Prvý príklad je, došlo k odpredaju štátnych rezerv, kde vláda vlastne štátny majetok vymenila za hotovosť a táto hotovosť zostala v pokladnici štátu. To automaticky znižuje potrebu vydávania nových dlhopisov. Takúto istú fintu plánuje ešte na tento rok. Vláda chystá superdividendu. V tých rozpočtoch sa o tom moc nepíše, ale znamená to, že niektoré štátne podniky, ktoré nie sú zadlžené a dobre hospodária, také sú predovšetkým distribučné spoločnosti, kde štát má stále podiel, si zoberú úver, aj keď ho nepotrebujú. Z toho úveru sa akcionárom, teda vrátane štátu, vyplatí superdividenda a tá zase príde do štátnej pokladnice. Tá je plánovaná na 400 miliónov eur, čiže dohromady týmito dvomi opatreniami vláda má v štátnej pokladnici 1 miliardu eur, ktorú si nemusí požičať na dlhopisov a jej dlh je efektívne o 1,2% HDP nižší. Čiže takýmito účtovnými fintami, presúvaním, vymienianím akoby aktív za hotovosť, vláda dokáže regulovať výšku dlhu. Prekročeniu ďalšieho sankčného pásma vyplývajúceho zo zákona o dlhovej brzde by malo dôjsť už budúci rok, to je 55% hranica HDP, dlhu na HDP. Z toho bude vyplývať povinnosť vlády viazať 3% výdavkov štátneho rozpočtu mesiac po zverejnení tohto prekročenia. To bude niekedy na jar v roku 2015, takže v rozpočte v roku 2015 to bude musieť vláda viazať a zároveň s tým ešte vyplýva povinnosť na rok 2016 predstaviť taký rozpočet verejnej správy, v ktorom nebudú nominálne rásť výdavky. Vo všeobecnosti teda môžeme povedať, že nový rozpočet ničím neprekvapil, pretože sa nepracovalo na tom, aby mohol prekvapiť. Naopak dá sa povedať, že vláda pokračuje v starých zabehaných opatreniach, ako je zmrazovanie platov, ktoré sú síce efektívne, čo sa týka úspor, ale nie sú systémové, to znamená, že namiesto toho, aby sme rušili úradnícke miesta, ktoré nepotrebujeme, my týmto úradníkom zmrazujeme mzdy a tým úradníkom, ktorí ako reálne vykonávajú pridanú hodnotu pre daňového poplatníka alebo ich činnosť má nejaký prínos, tak tým nezvyšujeme mzdy. To výrazne vplýva aj na výkon samotnej verejnej správy a komplikuje to ruky manažerov všetkých štátnych organizácií. Nie je to teda systémový postup. Ten systémový postup by bol poctivý audit, kde by vláda prehodnotila politiky a zoradila by ich podľa priorít. Povedala by, našou prioritou je napríklad nezamestnanosť a preto alokujeme zdroje napríklad na odstraňovanie nezamestnanosti, ktoré je do istej miery spôsobené vysokým odvodovým zaťažením nízko kvalifikovaných ľudí alebo dlhodobo nezamestnaných ľudí. Nemôže teda prijať tieto opatrenia, pretože pokračujú vo financovaní málo významných priorit a ako príklad môžeme uviesť financovanie hydromeliorácií, financovanie dostihových dráh, financovanie prémie k štátnemu stavebnému sporeniu. V množstve výdavkov sa pokračuje, neboli prijaté reformy, pritom bolo by možné dosiahnuť úspory, bolo by možné pokračovať v tom deficitnom hospodárení a vláda by nebola nutená prijímať neštandardné opatrenia, ako je vyplácanie superdividend, aby splnila vlastné kritériá, ktoré si sama schválila.